Kedy ste začali s testovaním vašich zamestnancov? Vlastne ten impuls prišiel z externého prostredia, kde sme my zistili jedného z našich externých dodávateľov, mal pozitívne testovanie na COVID-19. Následne pri dohľadávaní úzkých kontaktov sme zistili, že tie úzke kontakty sú aj v našej firme. A my sme sa následne vlastne rozhodli s tým, že to riziko, respektíve tá dĺžka testovania mohla byť nekonečná. Sme si povedali, že v rámci ochrany zdravia našich zamestnancov, našich obchodných partnerov, našich zamestnancov a ich rodín, sme okamžite vlastne pristúpili k celoplošnému testovaniu a otestovali sme všetkých z našich zamestnancov. V každom prípade z toho celoplošného testovania vyšiel tento výsledok, že je 31 pozitívnych. To je kvázi finálne číslo, aj keď dva z testov museli opakovať, lebo neboli úspešne zrealizované. A podľa dnešnej informácie z Úradu verejného zdravotníctva nám pribudne ešte jeden prípad a tým pádom, lebo musel byť opakovane otestovaný, bol ukázaný ako pozitívny výsledok, takže finálne číslo je 32. My veľmi otvorene komunikujeme, čo sa vlastne deje, prečo sme sa rozhodli, prečo sme to tak urobili a aký je výsledok. Komunikujeme s našimi obchodnými partnermi, komunikujeme s našimi zákazníkmi a samozrejme, že to rozhodnutie je na nich. Nevieme to nejakým spôsobom ovplyvniť. Poviem tak, hovoríme iba pravdu, hovoríme fakty, ktoré sa dejú a pevne veríme, že nás to ešte ako firmu, ako spoločnosť aj naše obchodné vzťahy ešte v budúcnosti posilní. To je viera, ktorú máme a veríme, že to bude aj realita. Nie je dôvod na stiahnutie výrobkov z výroby. Z prozaického dôvodu už podľa vlastne Európskej komisie a Úradu pre dozor nad bezpečnosťou potravín. Výsledok, respektíve nepotvrdilo sa žiadny prenos tejto nákazy potravinami. Čiže hovorí to Európska komisia a môj kolega pán Ďurčák, manažer kvality, vám aj povie výsledky testov, ktoré vlastne prebehli u nás včera. Pokračujeme v štandardnom výrobnom režime s aplikáciou všetkých hygienických predpisov. Fotky ste videli, ako chodia naši ľudia oblečení a plníme ešte predpisy, ktoré sú ďaleko nadštandardné. Výskyt alebo šírenie nákazy COVID-19 v našej firme je absolútne nemožné. Hej, pri dodržaní týchto hygienických predpisov. Takže pokračujeme ďalej. A druhá otázka vlastne bola, že koľko stálo toto testovanie, tak vlastne viete si to každý vygoogliť. Jeden test stojí 70 eur a testovali sme 566 zamestnancov. Budete v testovaní napríklad pokračovať možno o mesiac, o dva? Je veľmi dôležité povedať, že my testovanie sme robili už aj predtým. Každý jeden zamestnanec, ktorý prišiel do našej firmy z externého prostredia, musel jednak byť na Slovensku, keď to sa jednalo o zahraničné zamestnanca, minimálne 5 dní, až potom mohol ísť na testovanie a ten test musel byť negatívny. Čiže my sme urobili všetko preto a robíme už dlhé mesiace, vykonávame testy priebežne a toto celoplošné testovanie bolo na margo vlastne vzniknuté situácie, kde vlastne na základe kontaktu z externého prostredia sa nákaza vyskytla aj u zamestnancov, ktorí už boli vlastne aktívni a my sme museli vlastne urobiť toto celoplošné testovanie. Naša spoločnosť denne vyprodukuje 150 000 výrobkov. Naši zákazníci sú zároveň aj našou skúškou správnosti, lebo cítime obrovskú zodpovednosť za to, aby každý tento jeden výrobok bol bezpečný a kvalitný, aby si tých 150 000 ľudí, ktoré denne ochutná náš výrobok, kúpilo tento výrobok zajtra znova a zároveň, aby bol v bezpečí aj on sám a ich rodiny. Máme vlastnú pekáreň, kde si denne pečieme čerstvé pečivo. Máme vlastnú mäsovú výrobu, kde si denne vyrábame suroviny do našich výrobkov z čerstvých kuracích prst. Máme oddelenie zeleniny, máme oddelenie syrov, šuniek. Čiže na výrobe našich výrobkov sa podieľa kvantum zamestnancov, ktorí pri dodržiavaní najvyšších hygienických štandardov zabezpečujú bezpečnosť výsledného produktu. Potravinová prevádzka podlieha úradným kontrolám, pravidelným úradným kontrolám zo strany štátu. Regionálna veterinárna a potravinová správa v Galante vykonáva tieto úradné kontroly. Jednu z týchto úradných kontrol sme mali aj včera.
výsledky kontroly potvrdili dodržiavanie našich každodenných aj mimoriadnych hygienických opatrení, ktoré máme nastavené. Medzi tie každodenné hygienické opatrenia patrí hygiena zamestnancov. Všetci naši zamestnanci sú oblečení podobne ako zdravotní pracovníci, ktorí sa starajú o chorých. Majú jednorazové oblečenia, overali, rúška, kukly, rukávniky, rukavice, návleky na obu. Dennou rutínou, každodennou je čistenie a dezinfekcia povrchov. Využívame priebežné sterilizátory, UV sterilizátory vzduchu počas výroby. V noci máme germicidné žiariče, podobné ako na operačných sálach. Už 26. februára sme prijali mimoriadne hygienické opatrenia. V rámci tých mimoriadnych hygienických opatrení sme vytvorili dekontaminačný tím, ktorý každý deň, každú noc dezinfikuje všetky výrobné aj nevýrobné priestory fabriky. Máme automatické fogery, ktoré prípravkami na báze peroxidu aktívneho striebra robia dekontamináciu vzduchu.